Případ Ruby Franky zatřásl nejen celou její rodinou, ale i celým světem. Ahoj, já jsem Zej, vítám vás u dnešní další videa a dneska to bude podcast na Ruby Franky, který jsem vám už dlouho slibovala. Je to další díl z mé série Krimi podcasty. No a dneska se podíváme teda na Ruby Franky případ. Řekneme si o tom něco tak jako ve zkratce. A pokud se vám toto video bude líbit, tak můžete zanechat like, můžete zanechat odběr, za chvilku budeme mít 500, což je crazy, takže pokud nemáte, tak určitě dejte odběr, no a my můžeme mít na to. A samozřejmě nezapomeňte mi do komentářů napsat, jaký případ byste chtěli pracovat příště. Ohľadom tohto prípadu existuje veľa dokumentárnych sérií. Jednou z najznámejších je séria na Hulu a na Disney+, ktorá sa volá Devil and the Family – The Fall of Ruby Franky. V preklade do slovenčiny znamená Diabol v rodine a pád Ruby Franky. Ruby Franky má 6 detí. Najstaršou dcerou, ktorá sa im narodila 2 roky po svadbe, je dcera Sherry, ktorej je dnes v roku 2026 už 22 rokov. Potom sa im narodil syn Chet, ktorý má už dnes 20. Potom sa im narodila dcera Evie, ktorá má dnes už 18. Ďalšia dcera Julie, ktorá má dnes 16. Potom sa im narodil ďalší chlapec s menom Russell, ktorému je dnes 14 rokov. A ako najmladšia sa narodila dcera Eve, ktorej je dnes len 12. Tento príbeh slúži ako varovanie a pripomína nám, že dokonalosť na obrazovke je často len maskou pre hlboký chaos a že skutočná láska nepotrebuje publikum, kameru ani súhlas miliónov ľudí, ktorí sú pre nás neznámi. Spravedlnosť pre Russella a Eve a ich súrodencov prišla neskoro, ale prišla. A jej cena je momentom pre celú generáciu tvorcov obsahu. Prípad Ruby Franky vyvolal globálnu diskuziu o bezpečnosti detí na sociálnych sieťach. Ukázalo sa, že model rodinného vlogingu je v základe chybný. Keď sa deti stanú produktom a ich každodenné chyby či intímne momenty sú obsahom pre zisk, hranica medzi výchovou a vykorisťovaním je veľmi úzka. Diváci, ktorí roky sledovali 8 Passengers, čož bol Ruby kanál, ktorý nazbieral necelé 2 milióny, sa museli pýtať sami seba, boli sme spolupáchateľmi. Každé zhliadnutie videa, kde boli deti trestané, generovalo príjem, ktorý Ruby motivoval pokračovať v čoraz extrémnejších metódach. Dnes sú deti v procese liečenia. Najstaršia dcéra Sherry, ktorá má už 22 rokov, jak som hovorila, sa od matky odsťahovala už skôr a stala sa hlasom za ochranu svojich súrodencov. Kevin Frank, teda otec všetkých detí a Rubin manžel, čelí kritike za to, že dopustil izoláciu detí, no snaží sa o obnovu vzťahov. Ruby a Jody zostávajú vo väzení ako symboly nebezpečenstva, ktoré vzniká, keď sa nekontrolovateľné ego spojí s náboženským blúdom a digitálnou mocou. Ešte, aby som to upresnila, tak aj Ruby, aj Kevin vyrastali v rodinách, ktoré boli veľmi nábožensky založené, konkrétne verili v cirkev Ježíša Krista svätých posledných dňov. Títo ľudia bývajú označovaní aj ako mormoni, ale nie je to úplne správne označenie. Niekto to označuje tiež ako sektu, ale je to uznavené náboženstvo. Neskôr sa Ruby a Jody presťahovali do obrovskej vily na púšti. Okolo nich bolo len pár ďalších domov, myslím, že nejak 4 alebo 5, nie som si teraz úplne istá, niekde vám tam dám určite obrázok. No a práve sem sa presťahovali s najmladšou dcérou Eve a najmladším synom Russellom. Tu Ruby tvrdila, že chce vyhnať zo svojich detí diabla. Myslela to tak, že deťom nebude dávať piť, nebude im poriadne dávať jesť. A keďže to bola veľmi psychicky vypiatá situácia pre všetkých, alebo teda pre obidve deti, ktoré takto mala Ruby v dome, tak sa často stalo, že jej mladší syn Russell sa z toho všetkého pocikal. A toto samozrejme Ruby veľmi kruto trestala tým, že ho nechávala celé dni stáť vonku na slnku. A teraz si prosím uvedomme, že to bolo v púšti, kde naozaj
to dosahuje vysoké teploty na slnku. Napríklad na obed tam môže byť až 50 stupňov, kde vlastne on musel stáť. A nemohol sa pritom napiť. Jak už som zmenila, zakazovala im aj piť vodu. Častokrát sa stalo, že sa napríklad napil z bazénu alebo z vody, ktorá bola určená na zalievanie kvetín, za čož ho Ruby tiež trestala a psychicky vydierala. Napríklad tak, že sa ho pýtala, prečo v sebe necháva toho diabla. Prečo ho necháva, aby ničil jej rodinu. A takto vlastne tie deti ničila. To stejné sa dialo aj u Eve, ale trošku miernejšie. Ale napríklad ju nechávala celé dní nosiť ťažké krabice hore-dole po schodoch, len tak, lebo zrovna sa jej chcelo. Ja si osobne myslím, že to nebolo až tak v tom náboženskom kontexte, aj keď je to veľmi pravdepodobné, keďže Ruby bola označovaná za fanatičku, ale každopádne bolo to určite hrozné, jak pre Eve, tak pre Russella. A ešte som chcela povedať, že ja tu ich mená budem zmiňovať, keďže naozaj to zmiňujú veľké kanály v USA, kde sa bavíme o miliónov odberateľov, takže čo som tu ja s nejakými mojimi odberateľmi tuto na Slovensku, takže ich tu budem zmiňovať aj takto. A Ruby Franky si písala aj denník. Pokiaľ by ste chceli, aby som vám o tom denníku niečo povedala alebo vám ho prečítala, tak určite mi to napíšte do komentárov a na budúce sa môžeme pozrieť práve na toto. Ruby Franky svoje deti týrala ale ešte iným spôsobom. A to tým, že nielen, že ich nechávala celý deň stáť na slnku, ale nechávala ich ešte aj popichať o kaktusy. Buď ich rovno do tých kaktusov strkala, alebo si kúsok toho kaktusu odlomila a proste ich s tým šľahala. Čože už samo o sebe hrozné, ale ešte hroznejšie je to, že do týchto rán, ktoré mali spôsobené týmito kaktusmi, im sypala kajenský pepř a najpalivejšiu papričku sveta, čože je Carolina Reaper. A to všetko im zalepila ešte lepiacou páskou, čož je absolútne neskutočne hrozné a nechápam, jak to vôbec mohlo napadnúť, ale to všetko vraj robila kvôli tomu, aby deti ochránila od diabla. Ale jedného dňa sa predsa len podarilo Russellovi uniknúť. Ako som už povedala, dom bol v púšti a nebolo tam veľa susedov, ale našťastie sa mu podarilo dobehnúť až k jednomu najbližšiemu susedovi, ktorému zazvonil a dlho mu nikto neotváral. A keď už chcel ísť preč, tak sa otvorili dvere, v ktorých vyšiel postarší muž, ktorý sa ho opýtal, čo potrebuje. Vtedy 12-ročný Russell povedal, že potrebuje jednu láskavosť, alebo teda vlastne dve. Aby zavolal na políciu a či si môže dať u neho trocha vody. Tento postarší muž samozrejme videl, že chlapec je veľmi podvyživený a že má veľké rany na tele. I hneď samozrejme kontaktoval políciu. Polícia v tento deň zatkla aj Jody, aj Ruby a odviezla ich na stanicu. A samozrejme ešte prezerali aj dom, kde našli mladšiu Eve, ktorej vtedy bolo len 10 rokov. A taktiež ju previezli do nemocnice. Ako prvého vysluchli Kevina, ktorý bol, jak už som hovorila, otec všetkých detí, ktorý hovoril, že naozaj netučí, ako sa to mohlo stať, že bol síce v odlúčení od detí, ale len preto, lebo si to Ruby prijala a bolo to pre nich vraj tak lepšie, ale vôbec nevedel, čo sa deje takto za dverami tohto domu. Ešte som teda zabudla povedať, že celý tento príbeh sa odohráva v USA, v štáte Utah, takže poďme si teraz už rozobrať súdny proces a rozklad psychiky. Súdny proces v Utahu priniesol detaily, z ktorých mrazilo. Ruby Franky sa k činom priznala. V jej denníkoch, ktoré, ako som hovorila, vám tu môžem prečítať, ak budete chcieť a napíšte do komentárov, samozrejme nezabudnite dať like a odber. Blížime sa k 500 odberateľom, takže určite to tam dajte. Ktoré boli predložené ako dôkazy a boli zaznamenané v odzvukách výchovné lekcie, ktoré zahrňali odtieranie rán kajenským korením a medom, aby bolesť trvala dlhšie, to už som zmienila. Boli tam teda ešte aj tie čili papričky, ktoré tu teda zmienila, neviem prečo. V momente,
Keď Ruby na súde čítala svoje priznania, svet videl ženu, ktorá si možno prvýkrát uvedomila hĺbku svojej deprivácie. A tuto veľa ľudí špekulovalo, že Ruby bola len zmanipulovaná Jodie, ktorá ju k tejto viere a k tomu, ako má svoje deti vychovať, a hlavne zmanipulovala. A ja verím v to, že pokiaľ by tam nebola Jodie, tak Ruby toto určite nerobí. Jodie tu moc teda nerozoberám, môžeme si ju rozoberať v nejakom inom dieli tejto série. Ruby Franky, ako som povedala, tak určite to chcem rozoberať na viacej dielov, toto bude tak len obecné, aby ste pochopili ten nejaký hlavný príbeh a na budúce si rozoberieme kľudne tú Jodie. A Rubina obhajoba sa snažila vykresliť Jodie ako hlavnú manipulátorku, ako som už povedala, ktorá Ruby ovládla cez náboženský strach. Hoci je nepochybné, že Jodie zneužila svoju pozíciu terapeutky na psychologickú manipuláciu. Súd jasne zdôraznil, že matka má prirodzený inštinkt chrániť svoje deti, ktorý Ruby vymenila za fanatickú poslušnosť. Obe ženy boli odsúdené na 4 po sebe idúce tresty v rozpätí od 1 do 15 rokov väzenia, čo v praxi znamená, že si môžu stráviť vo väzení za mrežami až 3 desaťročia. Podľa štátu Utah môžu naozaj len tých 30 rokov si odsedieť, aj keby sa to všetko spočíta a dostali by tých najviac, čož je 15 rokov, tak by tam sedeli 60 rokov, čož asi by sa z toho väzenia už úplne nedostali, hej. Takže štát Utah to má takto. No, ale my si poďme ešte viacej rozobrať deň z účtovania, a teda útek Russella na slobodu. Koniec sa začal 30. augusta 2023, vtedy 12-ročný Russell, podvyživený a zranený na končatinách od pút, dokázal vyliesť z okna domu Jodie a odbehnúť k susedovi. Jeho žiadosť o vodu a jedlo nebola len prosbou o prežitie, bol to akt nesmiernej odvahy, ktorý rozbil roky budovania lží. Keď sused uvidel rany na chlapcových zápestiach, okamžite volal políciu. Zásah v dome odhalil hrôzy, ktoré si verejnosť nevedela ani predstaviť. V najhorších snoch. 10-ročná Eve bola nájdená v skrini, schúlená, vyjesená a v podobne zuboženom stave. Obe ženy boli okamžite zatknuté a prevezené na stanicu. Svetové médiá obleteli fotky Ruby a Jodie v putách. Obraz, ktorý ostro kontrastoval s videami, kde Ruby kedysi s úsmevom piekla sušenky pre svoje deti, ktoré aj tak týrala. OK, teraz som sa ešte rozhodla vám povedať niečo o Jodie, lebo v tomto prípade naozaj má veľkú rolu, takže budeme sa niečo povedať. Zlomný bod nastal v momente, keď do života Ruby Franky vstúpila Jodie Hildebrandt a jej organizácia. Jodie, licencovaná terapeutka, hlásala extrémne učenie o pravde a skreslení. Podľa nej bol takmer každý prejav nezávislosti alebo emócie u detí prejavom ega a spojenia s diablom. Ruby, ktorá pravdepodobne trpela hlbokou neistotou a potrebou absolútnej kontroly, v Jodie našla porodkyňu. Tento vzťah viedol k rýchlej radikalizácii. Ruby sa začala izolovať od širšej rodiny, vrátane svojich sestier, tiež vlogeriek, a nakoniec aj od manžela, Kevina. Kevin bol z domu vykázaný s odôvodnením, že je v skreslení a musí na sebe pracovať. Deti tak zostali uväznené v dome s 2 ženami, ktoré stratili akýmkoľvek kontakt s empatikou. Kanál 8 Passengers sa odmlčal, no realita so zatvorenými dverami sa stala hororom. Jodie a Ruby vytvorili v dome režim, ktorý pripomínal koncentračný tábor. Deti boli nútené k ťažkej fyzickej práci na púštnom slnku bez vody, boli zviazané lepiacou páskou a systematicky vyhľadované. A to všetko v mene očistej duše. V roku 2015, keď Ruby Franky založila kanál 8 Passengers, svet rodinného vlogingu zažíval rozkvet. Ruby a jej manžel Kevin a ich 6 detí, Sherry, Chad
Abby, Julie, Russell a Eve predstavovali ideál mormonskej rodiny. Diváci boli fascinovaní ich organizovačnosťou, čistotou ich domova a zdanlivo pevnými hodnotami. Ruby nebola len matkou, stala sa mentorkou pre milióny žien, ktoré hľadali návod, ako zvládnuť chaos veľkej rodiny. Avšak už v prvých rokoch sa v obsahu objavovali trhaliny. To, čo Ruby prezentovala ako tvrdú lásku a disciplínu, začalo u mnohých vyvolávať nespokoje. Incidenty, ako keď odmietala priniesť zapnutý obed svojej 6-ročnej dcéry do školy, vraj nech pocíti prirodzený následok hladu, alebo keď 14-ročnému synovi Chadovi sa trest odobrala posteľ na 7 mesiacov, boli vtedy interpretované ako kontroverzné výchovné metódy. Nie ako zločin, interpretová komunita sa rozdelila. Jedni ju obviňovali za neústupnosť, iní volali sociálku. Pod povrchom digitálnej dokonalosti sa však už vtedy formovala nebezpečná dynamika moci a kontroly. OK, a to už bude všetko z tohto podcastu. Ešte nakoniec teda poďme povedať psychologický profil u Ruby a nejaké ešte red flags. Takže začneme tým red flags. Tak spätne sa ukazuje, že videa obsahovali desiatky varovných signálov, napríklad odpieranie jedla, odpieranie spánku, verejné zahambovanie. A tieto signály boli v komunitách vlogerov normalizované, čo je samozrejme zle. A psychologický profil Ruby, tak u Ruby išlo o kombináciu narcizmu, čože potreba byť vnímaná ako dokonalá a následnej psychózy indukovanej kultúrnym vedením. A samozrejme k tomu dopomohla ešte aj Jodie tým, že bola terapeutka a Ruby jej tým pádom verila. Dobre, ja vám extrémne ďakujem, že ste na tento podcast pozerali. Ak ste to pozerali sem, tak napíšte mi do komentárov určite, čo by ste chceli na budúce, čo sa vám to páčilo, nepáčilo, hej. A tak, dajte like, dajte odber a vidíme sa zase niekedy na budúce. Tak zatiaľ. Bye.